Ano. Prekvapenie? Tak to ukážem. Vyzerá to dosť mafiánsky. A teraz nám povedzte, že čím sú tieto lyžičky pre vás špecifické? No, mám tu jednu najdlhšiu lyžičku. Lyžicu. Prepáčte. Je taká toto... svadobná. Sporiteľne. Ktorá je pre vás top vo vašej zbierke? Najcennejšie. Najcennejšia je od mojej mamy, ktorú som dostala ako prvú lyžičku. To boli také suvenírové lyžičky. Starý Smokovec. Budapešť. Takže to sú aj takéto suvenírové veci. Áno, väčšinou mi nosia takéto suvenírové. A mám... môžem ukázať aj takúto inú? Áno, mám tu rôzne. A majú pre vás tie lyžičky aj nejakú historickú hodnotu? Alebo teda opačne sa opýtam, tie, ktoré majú historickú hodnotu, áno, sú áno. Vo vašej zbierke cennejšie ako, áno, mám, ako treba mám tie tu, suvenírové? Mám tu z druhej svetovej vojny táto lyžica a vlastne táto vidlička. Môžem? Áno. To som našla u kamarátky na povale, keď sme upratovali. A toto musíte vidieť. Tu je úplne na vrchu detail. Áno. Nemeckej ríše. Ríšská orlica. Áno, to áno, je tam... Alebo aj svastika. Veritý znak. Odkiaľ to máte toto? Ako sa to k vám dostalo? Hovorím, že sme upratovali u kamarátky na povale, takže tam... A tam sa to dostalo ako? A neviem. Už nepatrate, hej? To už nie, nie. Koľko nie, ich nie. Máte tých lyžičiek zbierne? Mám ich nejakých 205 kusov. Ale mám ich uložené vo vitríne. Čiže mám tu aj železnú lyžicu, tá je tiež pochádza z toho obdobia vojnového. Toto sú klasické hliníkové, čo sme kedysi používali. Mňa, sme na vojne dávali. Áno, to sú tie. Mám tu ešte aj takúto, to je tiež cínová. To je lyžička, nie je to skôr naberačka, lebo toto nie, je asi naberačka. Na vyberanie to je, oka. Toto je tiež lyžička. A túto naberačku vlastne tu sme našli u strika, s tým naberal obilie sliepkam. A je to strieborná lyžička a má tam vlastne vyritý kráľovský znak. Sú ľudia, ktorí k vám prídu na návštevu a pýtajú si niečo na dorozprávanie k tým vašim lyžičkám? A niekedy, áno, niekedy sa rozprávame s kamarátkami. Tuto mám ešte aj, pardon, najmenšiu lyžičku vám ukážem. Pri kolofónii. S týmto sa naberala kedysi sol. Aha, dobre, to sú lyžičky na sol. Ano. A toto sú takto? Vlastne lyžičky, ktoré sú vlastne suvenír. A tieto sa normálne používajú. Rád, ano. Zlaté vařešky. No, áno, áno, to je presne ono. Zaujímavé. Takže... Tak ďakujeme veľmi pekne. A nech sa rozrastá vaša zbierka. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Darí. Všetko dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ja. Pani Irena Sabová zbiera takéto pekné lyžičky.